na pôde Múzea Ludovíta Štúra, kde chceme predniesť takú celkom netradičnú tému, tému týkajúcu sa osobností, ktoré sú pochované na Modranskom cintoríne. Ale snáď len tak na úvod, je to taká dosť aj nostalgická téma, pretože keď si osvojíme pojem cintorín, tak u každého z nás to znáša, čo si predstavuje, čo si také netradičné, spojené s duchovným, spojené so spomienkami, spojené s úctou, spojené s pietou. A možno si ani neuvedomujeme, že vlastne cintoríny alebo pohrebiská sprevádzajú ľudstvo v podstate od jeho prvopočiatku. Som chcel len uviesť ako úvodom do tejto problematiky, ktorou sa chceme zaoberať a ktorú si zobral aj za svoje Modranská muzeálna spoločnosť. A vďaka týmu nadšencov, ktorí okolo tejto problematike chodili a behali, dneska dali dohromady určitý materiál, ktorý je na stupni poznania k termíne alebo k etape tohto. Chcem vyjadriť presvedčenie, že toto stretnutie nie je posledné. Práve naopak, toto stretnutie by malo byť začiatkom novej etapy. Jednak doplnenia to, čo už je poznané, alebo spresnenia a objasnenia toho, čo zatiaľ nie je známe, k tomuto časovému horizontu ešte nepoznáme. A potom hovoriť aj o spôsobe tej ochrany, aby sme dostali do ľudí určité povedomie, že toto je naše kultúrne dedičstvo. O tom, že Modranský cintorín medzi slovenskými cintorínmi má svoju prioritu, o tom, myslím, diskutovať netreba. To je známe. Ale ako bude v budúcnosti vyzerať, to záleží od nás, respektíve od odkazu, ktorý ponecháme budúcim generáciám. Takže ďakujem inžinierovi Mendlenovi. Určite viete, že v 77. roku, 1977. vydalo Múzeum Ludovíta Štúra túto prievodcu Modranským cintorínom pani Pavlúková to zostavila. A odtedy neviem, či niečo také bolo, alebo nebolo, ale už asi to není bežne dostupné, tak sme sa rozhodli, že skúsime niečo teraz o cintoríne o tých pomaly 40 rokov neskôr zas prezentovať. No, Modranský cintorín je miesto nielen odpočinku Ludovíta Štúra. Je tu pochovaný veľa významných ľudí miestneho, ale aj celoslovenského významu. Medzi stromami sú hroby, hrobky a železné kríže, na ktorých sa už nedajú prečítať nápisy ani mená pochovaných. Sú tu pamätníky navrhnuté architektom Samuelom Jurkovičom i nenápadne trávou zarastené kopčeky, ktoré len pri pozornom pohľade pripomínajú, že aj tu bol niekto pochovaný. A preto prejdeme sa po tomto pietnom mieste a venujeme tichú spomienku na všetkých, ktorí tu odpočívajú. Toto vidíme, keď prejdeme cez bránu cintorína. Kedy si to bola alej, choďte ďalej, pardon, späť choďte, späť. Bola to alej, teraz tam ostali len tie miesta, kde chýbajú stromy, teraz konečne už sa začali vysádzať, ale je to dosť pusté. No tam ten druhý a teraz ďalší. Tuto na tejto strane pred domom smutku chýba 5 tých líp. Dve osadili tam, kde je tam na spodku tá odrezaná pri tom urnovom háji a tesne pri dverách. Pri bráne. No poďme ďalej. Naľavo, keď vstúpime, je zvonica, ktorá bola pravdepodobne niekedy časť obraného systému Modry, keď Modra bola dole, nebola tu hore, ak je teraz Modra, ale bola na dolnom predmestí. A tam sa asi ľudia schádzali v prípade nebezpečenstva. No poďme ďalej. Tento aniel ide v tom parku, ktorý ho, všetci ho tam vidíte a poznáte. Bol to pravdepodobne, alebo isto bol podobne na niektorom hrobe. Na tej fotke druhej vidieť, že sú tam zablendované
krídelka a nápis je 1884-1922, takže nevíme z kterého hrobu to tam bylo prenesené. No, pojďme dále. Toto poznáte, to je nový dom smutku, který je vybudovaný místo starého domu smutku a Torkošovej krůftne. No, můžeme jít dále. Keď príde, je pozrieme odbrany, tak vidíme tento železný kríž. Je tam napísané Peter Stalic. Taká pani doktorke Kovalskej som sa dozvedel, že vlastne Peter Stalic prišiel do Modrý z Talianska s košom na chrbte ako chudobný predávač citrónov. Jeho podnikavosť ho zaradila postupne do vyšších kruhov, čo mu miestni nevedeli prepáčiť. Jeho švagor Anton Dimarsberger patril medzi iniciátorov vzniku mestského kasína. A asi k tomuto Petrovi Stalicovi sa viaže zvyk, že študenti Modranského lícea nosili na pohreboch na šablách napichnuté citróny. Ale zas druhý tvrdia, že už väčšinou, keď sa v lete, alebo tak, keď bývali tie pohreby, že už tie citróny mali koľko razy preraziť tú vôňu, po prípade z tej truhly. No ďalej poďme. Toto stojí, určite viete, kde je tento kríž. Ten je z boku pri kostole v Cintoríne, ale je na ňom napísaný ten latinský nápis. Mne sa to podarilo s kolektívom asi takto dešifrovať, že je to ctihodný pán Štefán Suchány. Asi 48 rokov bol občan Modrý, bol farár a 71 ročný zomrel 6. júna 1862. A ten dole, ten nápis je Syn Dávidov, ochraňuj dušu moju. Neviem, či je to správne, lebo latinsky neviem, ja som sa neučil latinsky a tak sa nám to podarilo. Ďalej to. No, Štúrovský areál. Už v roku 1859 vyzval Pavol Dobšinský slovenskú verejnosť uctiť pamiatku Ľudovita Štúra postavením dôstojného náhrobného pomníka. V roku 1872 postavili pomník z bieleho mramoru. V roku 1948 začala akcia na dôstojnejšiu úpravu hrobu Ľudovita Štúra. Na základe výsledkov celoštátnej súťaže bol realizáciou poverený profesor Jozef Kostka. Staršie hroby z okolia boli odstránené alebo premiestnené k muru cintorína. Boli ponechané tri. V strede je hrob Ľudovita Štúra zo sochou Slovenska Jaro profesora Kostku, naľavo je Karol Štúr, napravo Pavel Zoch. Poďme ďalej. To je aléa. V 77. tá aléa bola takáto s tými stromami. Teraz je dosť preriedená, lebo dosť asi sme zanedbali, že vysádzať, keď sa strom vyreže, že by sa mal hneď posadiť druhý podľa možnosti. To sme zanedbali, takže teraz je tá alej dosť taká ako preriedená, ale už sa začalo na tom pracovať, už sa posadili zatiaľ len tri stromy a na jar sa bude pokračovať. Ľudovit Štúr. Je to vieme všetci, ale aj si pripomenieme, kodifikátor spisovnej slovenčiny, politik, básnik, publicista, jazykovedec, novinár, pedagóg, jedna z najvyšších známejších osobností slovenských národných dejín. Hlavný reprezentant slovenského národného hnutia a slovanských koncepcií v polovici 19. storočia. V rokoch 1845 a 1848 redaktor a vydavateľ slovenských národných novín, vodca slovenského povstania, a po smrti brata Karola prichádza v roku 1851 do Modry, aby sa ujal výchovy jeho siedmých sirot. Karol Štúr. Toho fotku nemáme. Snažili sme sa dávať fotky k tým jednotlivým hrobom, aby sme poznali, ako asi tí ľudia vypadali, ale Karola Štúra fotka že vraj neexistuje. Bol to básnik a učiteľ. V rokoch 1839 až 1846 profesor a rektor gymnázia v Modre, 1847 až 1851 evangelický farár Modranskej cirkvi. Vynikajúci pedagóg, zaslúžil sa o vzdelanie a spolkovú aktivitu mládeže na Modranskom gymnáziu, do ktorej prichýlil v roku 1843 študentov odchádzajúcich z Bratislavy na protest proti zosadeniu Ľudovita Štúra z katedry. Pre Modru získal aj viacero srbských študentov. Na učiteľských poradách sa postavil proti maďarizačným snahám Karola Zaja, ako evangelický farár bránil slovenské záujmy na zasadaní konventov. V roku 1849 bol členom vyslanstva so slovenskými požiadavkami k panovníkovi.
po revolúcii slovenský dôverník pri Mestskej rade v Modre. Ďalej poďme. Pavel Zoch. Je syn Stiboha Zocha, po štúdiách pôsobil ako farár v Jasenovej, Záriečí, spolupracoval pri vydávaní časopisu Stráž na Sione. Na evanjelickej synode v roku 1892 žiadal, aby sa na preparandia a gymnázia vyučovalo v slovenčine. V roku 1897 bol zvolený za farára v Modre, kde pôsobil až do svojej smrti. Pardon, môžem? Chcem sa páčiť. Ešte pred tým bielým pomníkom je pomníček otca Dionýza Štúra. Áno, ale to zatiaľ sme nemohli všetkých, lebo tých pomníkov a hrobov je na cintoríne tak veľa, že by sme tu boli dlho. Prepačte, ale teraz, že dávame len takto jednotlivých. Vyučoval slovenčinu na evanjelickej dievčenskej mešťanskej škole, založil a spravoval evanjelický sirotinec. Pomáhal pri zakladaní tlačiarne Šimona Roháčka. Samuel Zoch. Kňaz, politik, po smrti svojho strýca Pavla Zocha bol v roku 1907 zvolený za farára v Modre, kde sa okrem farárskeho úradu ujal aj správy evanjelického sirotinca, ktorý dobudoval. Zaslúžil sa o postavenie novej budovy. V roku 1918 pôsobil ako župan bratislavskej župy, načas preniesol do Modry aj sídlo župy. Bol osnovateľom Martinskej deklarácie z 30. októbra 1918. Starostom bratislavskej sokolskej župy a miestneho sokola v Modre, zaslúžil sa o rozvoj modranskej keramickej dielne založením účastinej spoločnosti Slovenská keramika. Od roku 1925 bol poslancom Národného zhromaždenia. Presadil presťahovanie okresného úradu z Pezinka do Modry. V presťahovaní okresného súdu mu už zabránila smrť. Preto tu asi nemáme okres. Ľudovít Erne. V 30. decembra roku 1936 zomrel vo veku 82 rokov Ľudovít Erne. Pôsobil ako dekan modranskej katolíckej farnosti. V roku 1901 inicioval postavenie kláštora Uršulínok Klaudiánom. V roku 1918 bol predsedom Revolučnej národnej rady v Modre a úzko spolupracoval s budúcim županom, evanjelickým biskupom Samuelom Zochom. Je po ňom pomenovaná ulica. Pomník na cintoríne je dielom architekta Dušana Jurkoviča. Doktor Ivan Branislav Zoch. Najstarší syn Štúrovho priateľa Ctiboha Zocha. Doktorát získal v Berlíne za dizertačnú prácu z fyziky. Od roku 1866 pôsobil ako profesor na prvom slovenskom gymnáziu vo Veľkej Revúci. Vyučoval fyziku, matematiku, prírodopis, krasopis a spev. Zaviedol vyučovanie telesnej výchovy. Po zrušení gymnázia odišiel do Chorvátska, kde pôsobil až do odchodu do dôchodku. Do Modry prišiel až na odpočinok, pôvodne k svojmu bratovi Pavlovi Zochovi, ktorý sa však jeho príchodu už nedožil. Stal sa aktívnym účastníkom a spoluorganizátorom spoločenského života. Zúčastňoval sa na stretnutí kasína, tradičných augustových výletov na Pánsky dom, kde usporadoval detské športové hry, pomáhal pri výchove v sirotinci. Johann Reštík. V noci z 28. na 29. mája 1848 previedol mestský horár Johann Reštík Ľudovíta Štúra, na ktorého bol uhorskou vládou vydaný zatýkač. Túto udalosť pripomína pamätná tabula na bývalej horárni v Harmonii. Pred pol rokom zhruba sa objavil na tomto hrobe tabulka, že mestský horár. Tak máme dvoch horárov, to bol pravdepodobne otec a syn. Jeden z nich previedol Ľudovíta Štúra na to záhorie a pravdepodobno bol to ten, ktorého bol ten prvý pomník. Toto nevieme, kto to tam dal, ale tá tabulka je tam na tom hrobe. Môžeme ďalej. Daniel Kopa. Ľudovú školu navštevoval v Radvani, študoval na gymnáziu v Banskej Bystrici a na učiteľskom ústave v Banskej Štiavnici. Učiteľ v Radvani, kde 16 rokov spolupracoval s Andrejom Sládkovičom. Potom na evanjelickej škole v Hlboko, blízky spolupracovník Jozefa Miloslava Urbana. V roku 1905 bol po je bežovým redaktorom Malých novín Malých,
Od roku 1909 bol na odpočinku v Modre. Autor slovenskej gramatiky, spoluautor učebnice pre evangelické školy, ktorej spolu spracoval prírodopisnú časť. Dopisoval do cirkevných listov, národných novín a do Obzoru. Jozef Kopa študoval na učiteľskom ústave v Šoprone v Banskej Štiavnici. Od roku 1896 učinil v Modre. Viedol spevokol a organizoval divadelné predstavenia. Ujímal sa slovenských chovancov Modranského učiteľského ústavu. Súkromne ich učil hrať na orgáne. Bol knihovníkom Meštianského kasína, neskôr Slovenskej besedy v Modre, kde mal prednášky s kultúrnou, historickou a vinohradníckou tematikou. Spolupracoval s Františkom Houtkom pri zostavovaní miestopisu Slovenska. Bol predseda vinohradníckého spolku, podpredseda Sokola, predseda spolku cirkevných učiteľov penzistov. Angažoval sa i ako vinohradnícky odborník, najmä pri obnove filoxerov zničených vinohradov. Alexander Jaromír Krajc. Narodil sa v Modre, pôsobil ako učiteľ v Tisači, v Kochanovciach a od roku 1903 v Modre Králové. Bol funkcionárom slovenského kasína, predseda pomocnej pokladnice, zakladajúcim členom Matice slovenskej a muzeálnej slovenskej spoločnosti. Obohatil zbierky Slovenského národného múzea o exempláre z Modry a okolia. Je autorom opisu mesta Modry, vydalo niekedy pred 20 rokmi alebo 30 rokmi múzeum Ľudovíta Štúra. Šimon Roháč. Bol slovenský a československý podnikateľ, knihtlačiar, typograf, publicista, politik a senátor Národného zhromaždenia Československej republiky. V rokoch 1900 až 1930 bol majiteľom tlačiarne, knihkupectva a obchodu s papierom v Modre. Bol aktívny vo verejnom živote. Jeho tlačiarne publikovala v období rokov 1900 až 1914 okolo 120 titulov. Vydával knihy a politické brožúry, organizoval ochotnícke divadlo. Aurel Stick. 4. mája 1977 zomrel Aurel Stick. V Prahe ukončil vysokú školu obchodnú a v roku 1920 začal pôsobiť ako redaktor slovenskej politiky, neskôr redaktor slovenského denníka. V roku 1939 bol za protifašistické zmýšľanie väznený v Ilave. Počas Slovenského národného povstania bol v Banskej Bystrici redaktorom Času, potom zakladateľom denníka Ľud. Písal spomienky na slovenských literátov a cestopisné črty. Miloš Bugár. To by vám vedel povedať viac docent Kardelský, ale bol generálny tajomník Československej strany ľudovej na Slovensku a predstaviteľ katolického krídla demokratickej strany. Po roku 1948 bol súdený a väznený, po prepustení pracoval na RD Králova ako pastier dobytka. A k tomu by docent Kardelský možná, že vedel niečo bližšie povedať. No nič, tak potom sa už nakoniec uvoľnil a potom prišiel do toho kartografického ústavu a pracoval v tom kartografickom ústave. Mali takú vilu, jednu z takých prvých a veľmi pekných vil, vilu Hubertus Harmonii, ktorá žiaľ po úmrtí pani Bugárovej chátrala, no teraz sa jej ujal jeden architekt, ale stále je to v podstate ešte smutné. Ďakujem. Pavel Šula. Do Modry prišiel v roku 1918 a pôsobil ako bankový úradník. Identifikoval miesto postrelenia Ľudovíta Štúra, napísal viacero publikácií o Štúrovcoch, školách a dejiny cirkvi. Bol historik a dá sa povedať aj kronikár mesta Modry. Karl Holeruk. Po absolvovaní Modranského gymnázia vyštudoval evangelickú teológiu v Bratislave a Tübingen. Modre pôsobil ako farár a senior v nemeckom evangelickom zbore. V roku 1870 sa zaslúžil o zriadenie štátneho učiteľského ústavu a v roku 1883 o zriadenie keramicko-priemyselného učilišťa, ktoré oživilo hrnčiarstvo a keramickú výrobu v Modre. V roku 1902 podporil aj vlastnými finančnými prostriedkami založenie dievčenskej distriktuálnej evangelickej mešťanskej školy, to je terajšia vinárka.
postavení Vily Harmonia dal základ rekreačnej oblasti Harmonia. Jozef Mička je zakladateľ modránskej keramickej dielne a keramického priemyselného učilišťa. V roku 1888 dielňu prevzal, vyrábal sa v nej hlinený riad a keramika. Z pôvodnej dielne učilišťa sa postupne vyvinula výrobňa známej modránskej keramiky. Zaviedol výrobu nových vzorov a modránsku fajansu obohatil o červenú farbu. Hermann Lansfeld. Tam dole je ten pomník, keď bol čiastočne opravený, keď vandali bustu ukradli, a tak bol ešte predtým opravením je tento napravo ten väčší. Bol žvánkár, maliar ľudovej fajansy a obrázkov na skle, figuralista a zberateľ ľudovej keramiky, ktorý sa v modre naučilo malovať tú keramiku. Pôsobil ako vedúci maliarskej dielne a prispel k formovaniu vlastného umeleckého výrazu modranskej keramiky. Vytvoril vzorovník s vyše 800 farebnými vzormi modranských výrobkov, kde zachytil celú šírku vyrábanej keramiky, jej námety, farebnosť i variabilitu dekoru. Ďalší keramikár je Jan Bázlik. V Ukanci sa vyučil za hrnčiara. Modre pôsobil ako hrnčiar žvánkár v keramickej dielni, úzko spolupracoval s manželkou, ktorá okrem toho, že sa venovala malovaniu keramiky, zúčastňovala sa pri výučbe učňovského dorastu. Ďalší keramikár je Michal Škarčák. Pôsobil v slovenskej ľudovej majolike ako žvánkár. Bol odborníkom v modelovaní keramických figurok a dal podnet vzniku nového výrobného odvetia výroby z alievaných plastík. Zúčastnil sa medzinárodných výstav a získal ocenenie na Expo v Bruseli v 1958 roku. Ním vytvorené plastíky s vinohradníckou tematikou zdobia alebo zdobili priestory v slovenskej sporiteľne a takisto aj priestory primátora alebo primátorky mesta Modry. Potom idú vojaci. V strede je legionársky odznak, ktorý je na hrobe Jozefa Šimka. Je to zaujímavé, ale v Modre je relatívne veľa pochovaných vojakov aj generálov. No poďme. Prvý je generál cisársko-kráľovský Ludvík von Michnaj. Bližšie sa mi nepodarilo ono nič zistiť, lenže bol generál v rakúsko-uhorskej armáde. Michnajovci mali v Modre nejaké majetky, ale nič bližšieho sa mi nepodarilo zistiť, ale je to zaujímavé, že koľký boli. Ďalší generál... Bilo Harmonie mali. Ďakujem. Generál Vladimír Branislav Bodický, príslušník prvého slovenského polku Slobody v bojoch proti maďarským vojskám v roku 1918-19. Hlavný veliteľ československého četníctva na Slovensku po vypuknutí slovenského národného povstania, veliteľ československého četníctva za povstania, partizán a ilegálny pracovník. A pre túto činnosť bol slovenskou vládou odsúdený na smrť, ale rozsudok nebol ani zatknutý. Ďalší je generál major in memoriam Michal Prídava. Vyštudoval učiteľský ústav, ako záložný dôstojník sa prihlásil pri ohrození Československa fašistickým Nemeckom do celoštátnej akcie Tisíc letcov v republike. Ako účastník Slovenského národného povstania preletel do Sovietskeho zväzu. Vyštudoval vojenskú leteckú akadémiu nedaleko Moskvy. V roku 1953 bol obvinený z buržoázneho nacionalizmu a neskôr prepustený z armády. Až do dôchodku pôsobil ako učiteľ, bol autorom početných učebníc. Za vynikajúce výsledky získal vyznamenanie zaslúžilý učiteľ. Bol mimoriadne aktívne aj ako básnik a spisovateľ. Po roku 1989 bol plne rehabilitovaný a aj memoriam bola udelená hodnosť generálmajora letectva. Ferdinand Písecký. Bol to pedagog, politik, kapitán československých legií, popočník Milana Rastislava Štefánika, autor divadelných vier pre mládež, vlastnický zbierok a spomienkových pros, nositeľ Československého vojnového kríža 1918 a ďalších štátnych vyznamenaní, francúzskeho radu čestnej legie, talianského vojnového kríža. Od marca 1919 bol riaditeľom učiteľského ústavu v Modre. Založil obecnú knižnicu v meste a v okolitých obciach, telovýchovnú jednotu Sokol, ktorý sa stal predsedom, a na učiteľskom ústave Ochotnícky súbor bol jedným z hlavných organizátorov politického a spoločenského života v Modre.
roku 1926 sa stal krajinským školským inšpektorom pre učiteľské ústavy na Slovensku, vládnym radcom, prednostom referátu Ministerstva školstva a národnej osvety v Bratislave. Potom máme legionárov. Dnes už asi ani nevieme, že kto to boli legionári. Ten názov legionár bereme tak, že to boli vojaci prvej svetovej vojne, ale vlastne legionári boli občania Rakúsko-Uhorska, bojujúci v armáde ešte neexistujúceho štátu. Oni bojovali za Československo, ktoré ešte neexistovalo. Tie legie boli vytvorené v Rusku, Taliansku a Francúzsku pod vedením Milana Rastislava Štefánika. A Jozef Šimko a Pavel Uhlárik, dvaja, ktorí sa dožili toho, že v pokoji zomreli až po vojne, nie na bojiskách, ale dá sa povedať, že doma v posteli. Jan Pribula. Ako záložník narukoval do Piešťanskej posádky, ktorá nastúpila do Slovenského národného povstania. Ako vojak povstaleckej armády padol v bojoch pri Dolnom Harmánci. Jeho telo bolo neskôr exhumované a prenesené na modranský cintorín, kde je pochované. Takú zaujímavú postavu, nezvyklú na stredoeurópsky štát, bez mora máme pochovaného tu námorného kapitána Jana Lacka. Michala Lacka. Po štúdiu na gymnáziu v Lučenci absolvoval v Terste námornú akadémiu. Ako námorný kapitán pôsobil v Rakúsko-Uhorskej obchodnej spoločnosti. V roku 1910 jeho loď narazila na mínu a bola potopená. Podarilo sa zachrániť všetkých 133 námorníkov, za čo ho na osobnej audiencii vyznamenala rumúnska kráľovna. Po vypuknutí prvej svetovej vojny bol 3 roky internovaný v Anglicku v zajateckom tábore. Po vojne roky pôsobil v československých diplomatických službách, napríklad v Líme, v New Yorku, v Buenos Aires. Potom je ďalšia zaujímavý hrob, Julius Ritter von Polzer. On sa volal Julius von Polzer a Ritter bol rytier, to mal akože titul. Aj keď si niektorí ľudia mysleli, že sa volá Ritter von Polzer. Pochádzal zo starej slieskej rodiny, vyštudoval za inžiniera a pôsobil na talianských bojiskách. Od roku 1859 už potom pôsobil vo Viedni a v Modre mali majetky. Zomrel v roku 1912 niekde na okolí. Nezomrel priamo v Modre. Ani v rakúskych internetových stránkach, ani v maďarských nie je napísané nikde Modre, ale tu je pochovaný. A zámočku roku 1900, to bol majetok týchto Polcerovcov, stará vinárska škola, tak biskup alebo župan Zoch nejak presadil alebo vybojoval, že vinárska škola, ktorá sa utvorila v Modre, dostala tento pekný objekt, aj so záhradami, aj s vinicami, aj všetko, čo tam bolo. Bohumil Kadlečík. Je kňaz, správca sirotinca v roku 1920 až 1943, pomocník modranského farára Juliusa Derera. Staral sa so sestrou o siroty v najťažších časoch a v roku 1943 musel odísť z Modry, zo sirotinca, pôsobil v Rači a neskôr v Pustých Ulanoch, kde aj zomrel. Jeho sestru, ktorá nie je v Modre pochovaná, 4. apríla 1945, deň oslobodenia Modrý zastrelil opitý sovietský oslobodzujúci vojak. Jaroslav Lajda. Počas prvej svetovej vojny bojoval na Piave a pri Verbine, kde boli najkrutejšie boje prvej svetovej vojny. Tu boli prvýkrát použité zbrane hromadného ničenia, bojové plyny. Pôvodne bol vyučený za kožušníka, ale hlavne sa venoval vinohradníctvu a vinárstvu, propagoval nové odrody, napríklad buvier. Vína dodávali do kancelárie prezidenta Československej republiky, boli ocenené na viacerých výstavách. Bol predsedom vinohradníckeho spolku a demokratickej strany v Modre v rokoch 1945-48. Presbyter a kurátor evangelickej cirkvi, ochotnícky herec, člen Sokola. Bol predsedom ilegálneho národného výboru v roku 1944-45. Po oslobodení bol členom mestského národného výboru. Doktor Ivan Bodický.
Po absolvovaní lekárskej fakulty pôsobil ako lekár v prvej svetovej vojne. Po jej skončení sa usadil v Modrede, pôsobil ako okresný lekár nielen pre dospelých, ale aj pre deti. Bol veľmi dobrým lekárom a chudobných, ktorí neboli poistení nielen, že liečil zadarmo, ale im dával aj vlastné peniaze na kúpu liekov. Bol mimoriadne obľúbený nielen v Modre, ale i v prilákych dedinách, kde vykonával lekárskú prax. V Modre je po ňom pomenovaná ulica. Ján Šimko. Absolvent vinohradníckej školy v Modre, organizátor vinohradníckeho družstevníctva na Slovensku. Bol uznávaný degustátorom celoslovenského významu a ako riaditeľ vinohradníckeho družstva sa zaslúžil o postavenie hotela Modra. Bol predsedom demokratickej strany a predsedom MNV. Po roku 1948 bol politicky prenasledovaný, väznený v Jachymove a 1,5 roka v pracovnom tábore PTP. Po prepustení pracoval ako robotník a predčasne zomrel na následky prenasledovania a väznenia. Tohoto pána asi všetci poznáme. Docent inžinier Jan Farkaš, CSC. Po skončení druhej svetovej vojny vybudoval prosperujúci vinársky podnik. Po jeho znárodnení sa venoval výskumnej, vedeckej a pedagogickej činnosti v oblasti vinárstva. Viaceré jeho knižné publikácie boli preložené do češtiny a angličtiny. Je autorom viacerých patentov. Najznámejšou jeho prácou medzi ľuďmi je autorstvo nealkoholického nápoja Linea. Wendelin Machar. V Modre pôsobil ako učiteľ od roku 1903. Bol tu i riaditeľom mešťanskej školy a učiteľského ústavu. Venoval sa histórii Modry a napísal publikáciu Modra, ktorá vyšla v roku 1929. Lubomír Kellenberger. Grafik, ilustrátor, príslušník mladej umeleckej bohémy, formovaný veľkomestským prostredím Bratislavy a vinohradníckým prostredím Modry. Detstvo prežil v Modre, od roku 1948 pôsobil ako samostatný výtvarník v Bratislave. Ako jeden z najfrekventovanejších slovenských ilustrátorov sa venoval klasickým dielom svetovej detskej literatúry. Bol priekopníkom zvýšených nárokov na ilustráciu literatúry, a to krásne detskej i učebnicovej. Je nositeľom viacerých vyznamenaní a ocenení. Jozef Vilečko. Maliár, grafik, ilustrátor, pôsobil ako grafik v Košiciach, v slovenskej keramike, v Modre, ako slobodný umelec v Bratislave, v Piešťanoch, v Revúce a od roku 1953 v Modre. Vytvoril nástenné malby pre čitáreň univerzitnej knižnice, ilustroval knihy pre deti i dospelých, popri kresbe a malbe sa venoval grafike, kolážam a keramickej tvorbe. Jeho tvorba sa vyznačuje dynamikou, tvorivým hľadačstvom a romantizmom. Diplomovaný architekt Willy Bay narodil sa v Neuwiede nad Rínom v Nemecku. Vyštudoval výtvarné umenie a architektúru. V Bonne sa podielal na projektovanie a stavbe spolkového parlamentu po druhej svetovej vojne. Stále sa však venoval maliarskej tvorbe a od roku 1995 žil na Bochodku v Modre a venoval sa malovaniu historických stavieb a prírody. Každoročne usporadoval v Modre výstavy. Štefán Spín, ilustrátor kníh pre deti a mládež, tvorca lilizujúcej typológie postav, žil v Modre od roku 1949. Pôsobil ako učiteľ výtvarného odboru na ľudovej škole umenia. Jeho ilustrátorská práca, ktorá zahrňala asi 100 titulov, rozvinula slovenskú detskú knihu. V maliarskej tvorbe na akvareloch a gvašoch tvorí malé obrázky dedinského života. Je nositeľom viacerých ocenení za ilustrátorskú tvorbu. Mohli by ma niekto doplniť, jak som niečo zabudol, alebo mal nezistil. Ďalší je František Hrtus. Maliar, krajinkár, portrétista, jeho krajinky sú inšpirované modranskými zátišiami a zákutiami. Ľudovít Petrovský. Spisovateľ, vyštudoval v Modrenom učiteľskom ústave, pôsobil ako učiteľ, od roku 1946 sa venoval žurnalistike a pôsobil ako redaktor vo viacerých časopisoch. Po svojich románoch Žobrácka rezidencia, Tri vinobrania, Smet vo Vinici, čerpal námety z modranského prostredia z obdobia Prvej republiky. Ferdinand Dúbravský. Spisovateľ, redaktor, učiteľ, ktorý žil v Modre od roku 1924, kde pôsobil ako príležitostný publicista a plodný prozaik.
Prispieval takmer do všetkých slovenských a viacerých moravských novín, časopisov a kalendárov. Vydal vyše 40 titulov knižne. Pod pseudonymom Striko Ferdinand písal verše, rozprávky, povietky, humoresky, romány a divadelné hry pre deti i dospelých. Vydal turistického sprievodcu, monografiu o Skalici, zbierku kuchárskych receptov a vlastných prednášok, prekladal do časopisov z nemčiny a češtiny. Kvetoslav Florian Urbanovič. Po absolvovaní učiteľského ústavu v Modre pôsobil v Moravskom Jáne vo Vajnoroch a nakoniec sa vrátil do Modry. Do literatúry vstúpil viacerými románmi z obdobia po prvej svetovej vojne. Niektoré romány zdramatizoval do podoby divadelných hier. Maria Gavorníková, spisovateľka, vizionárka. Schádzali sa o nej hudobníci, spisovatelia a iní umelci. Písal sociálne romány inšpirované vlastnou mladosťou, napríklad Spoveď žien. Karol Gajari, alebo Gajar. Prvý lekár, ktorý ošetril Ludovita Štúra po zranení na polovačke. A vlastne posledný, ktorý s ním už potom aj, keď už umieral, ktorý bol s ním posledný. No toto je podľa mňa najstarší pomník, ktorý som našiel v Modre, alebo najstarší hrob, ktorý má pomník, že sa dal identifikovať. Je, tam je napísané, kde to je podľa pani Havaríkovej, to číslovanie, tie rady a tie sekcie, je dosť taký zarastený, není ho vidieť, ale je tam napísané, že to bola vlastne Anna, neviem to, no skrátka, jak pekne napísané po nemecky, tam mi to preložili, je, čo je tam napísané, Maria Witzinger. Witzinger. Potom je ďalej, poďte ďalej, Kristýna Minichová, bola to manželka farára Minicha, ktorá umrela pravdepodobne aj s dcerou pri pôrode. Ten pomník bol zlikvidovaný v roku 2004, ešte sa o neho podarilo odfotiť hen tak nekvalitne, potom je tam už druhé hrobové miesto, čo je pochopiteľné, len čo my teraz aj celá cintorínska komisia, alebo komisia pre problematiku cintorínov, snažíme sa ľuďom vysvetliť, že aby sa tieto kamene staré nelikvidovali tým, že sa rozbijú, vyvezú na smetisko alebo použijú sa do základov. Na cintoríne je pri múroch, kde sa nepochováva, napríklad kde je na spodnej časti, kde je vlhko, kde je mokro, tam pri tých múroch by sa mohli tieto pomníky staré ukladať, aby ostali na pamiatku a aby sme si vedeli tých ľudí, čo tu žili, pripomínať. A väčšinou z toho ale skončí tak, že tie kamene sa nenávratne niekde zlikvidujú. Michal Torkoš bol profesorom, rektorom gymnázia v Modre, neskôr farárom nemeckého zboru, od roku 1761 superintendentom v predunajského dištriktu. Zaslúžil sa o udržanie gymnázia v Paludzi a v roku 1791 otváral Peštianskú synodu. Pochovaný bol do rodinej hrobky v rohu západnej časti cintorína. To sme našli hen tú fotku, jak tá Torkošova kruftňa vypadala. Ak máte niekto niečo také, budeme radi, keď nájdete, ale zatiaľ máme len hen tú jednu. Žiaľ, táto kruftňa bola zničená pri stavbe pôvodného domu smútku. Ale je tu ešte jedna taká zaujímavá historka, že posledný Torkoš bol pochovaný v Modre už po roku 1918, takže niekedy 1920. Už nemal potomkov, bol veľmi, že vraj veľmi šetrný, že chodil sa stravovať Jeleňovi, že za korunu vyvarenú mrkvu a zeleninu z polievky. Taký bol šetrný. Keď zomrel, ostal po ňom dosť veľký majetok, dá sa povedať veľký majetok, keď aj Torkošova Lúka sa ešte hovorí, a došiel jeho synovec z Budapešti, ktorý bol v Modre a u Čviličky hral karty s Modranmi, aby ten majetok prehral, čo sa mu dosť rýchlo podarilo. Napríklad dom vedľa niže Jeleňa, tam bývali Vančekovci. Že aj ten sa mu podarilo takto prehrať. A skončilo to tak, že už nemá nič ani na cestu späť do Pešti. Takže títo modranskí kamaráti, ktorí ho ohrali o všetko, mu zaplatili koč a vrátil sa do Pešti a tam spáchal samovraždu. Nevieme, čo je na tom pravdy, ale to je druhý záver, že keď stavali nový dom smutku, tak tam vykopali základy.
Toto tam bylo lebky, hnáty, kosti, tak to trčali a toto bola, prekopali se aj do tej Torkošovej krufne. Tam postavili taký múrik a vnútri sú takto naukladané truhly na sebe. Ja som tam totiž bol, keď to bolo otvorené a dovolili mi si to tam odfotiť. A takto sú v kúte nahádzané hente lebky, hnáty a kosti, čo pozbierali, čo boli aj v tej krufne, aj čo pozbierali po cintoríne pri stavbe tej, toho nového domu smutku. To je tam pod tým kameňom, čo vlastne, vráťte sa späť, prosím vás, na toho Torkoša. Toto, tu je tento kameň v stene a tuto pod ním, tuto vlastne, kde bola tá krufna, je jeden kameň na zemi a pod tým je tie priestory, ktoré sú tam uzavreté, ale hovorím, prebúrali sa donútra, postavili tam takú priečku, lebo základy im vychádzali do toho. No poďme ďalej. Geza Steinheim. Bol to služný. Ja som si zisťoval, že kto to bol služný, lebo sluha a takéto na to prípada, ale služný bol priamým vykonávateľom uznesení župného predstavenstva. A vlastne to boli úradníci, okresní úradníci, ktorí právne veci a podobné mali na starosti. Takže to bola dosť veľká funkcia a vlastne preto, keď zomrel, mu mestský okresný úrad postavil tento pomník na Modranský cintorín. Je premiestnený, je tuto samý prvý pred Štúrovcov vedľa toho stromu, lebo to hrobové miesto si prenajala druhá rodina. Potom je tu ďalšia zaujímavý hrob. Nič som o tom nezistil, bol by som rád, keby sa nám podarilo objasniť niečo viac o tomto pánovi Ondrejovi Lenčovi Kolínim. Už mám telefon na jeho redaktor. Dobre, pozistujeme. Takže bude tu a... Ďakujem. Vieme, že bol iluzionista, kúzelník a zomrel pri predstavení v Polsku. Je to vlastne brat toho spisovateľa Jána Lenču. My sme sa o ňom v škole učili, mladší už asi nie. Pochádzali zo Žiliny. O tom bratovi sa dá zistiť veľa, o tom spisovateľovi, ale o tomto kúzelníkovi zatiaľ nie. Ján Izák. Pochádza z učiteľskej rodiny. Učiteľské povolanie vykonával 57 rokov, 137 rokov v Modre. V Modre založil spevokol, s učiteľom Jozefom Bodom založil pomocnú pokladnicu, prispieval do mnohých časopisov. V národnom duchu vychovával aj svoje deti. Dcera Mária bola v roku 1918 riaditeľkou distriktuálnej dievčenskej školy. Syn Emil bol riaditeľom banky na Myjave, za manželku mal mladšiu sestru Milana Rastislava Štefánika Heleni. Syn Gabriel bol lekárnikom v Bratislave. Všetci sú pochovaní tu v Modre, v tom areále, lebo on je taký široký záber, že ešte sú dva hroby kúsok nižšie. Toto sú hroby a náhrobné kamene v Nišok, ktoré boli v roku 1950 v kláštore sústreďované, keď sa likvidovali kláštory. Boli vyhnané násilím z kláštorov. Po odsunutí mladších sestier sa tu stal kláštor charitatívnym domovom. Na cintoríne je ich dosť pochovaných a to je pamätná tobula na Klaudián, ktorá bola v lani, vlastne tento rok odhalená. A tento rok to bolo. No, poďme ďalej. Pán Vojtech Fodor. Farmáciu vyštudoval v Bratislave, v roku 1951 bol väznený a po prepustení nastúpil v Rožníku do lekárne a neskôr bol lekárnikom v Modre. V Modre bol poslancom Národného výboru, ale pre náboženské cítenie bol zbavený miesta poslanca. Učil chémiu a latinčinu na SVŠ, to je terajšie gymnázium, by sa dalo povedať. Po roku 1989 sa stal znova poslancom a externe vyučoval na gymnáziu latinčinu. Až do svojej tragickej smrti pomáhal svojej dcere v lekárni. Ján Bakoš. Vyučil sa za debnára a pôsobil v Užhorode. Po návrate do Modry založil prosperujúcu debnársku dielňu, kde zamestnával vyše 20 robotníkov. Veľké, kvalitné sudy vyrábal nielen pre slovenských vinohradníkov, ale aj pre zahraničie. V roku 1948 bola jeho firma znárodnená a prakticky zlikvidovaná. On sám bol prenasledovaný, väznený a dlhšiu dobu strávil v pracovných táboroch v Čechách. Z
zomrel pomerne mladý na následky poškodenia zdravia po väzeniach a pracovných táboroch. Viera Krajcová študovala na oddelení kreslenia a malovania Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave a na Akadémii výtvarných umení v Prahe. V rokoch 1952 až 1955 pôsobila ako asistentka Jana Želipského na Bratislavskej škole, Vysokej škole výtvarných umení. Neskôr začala pôsobiť v slobodnom umení. V slobodnom povolaní. Ďalší lekár, na ktorého Modrania veľmi dobre spomínajú, je Tibor Žilinčák. Medicínu vyštudoval v Brňa a v Bratislave. Po promocii pracoval v Trnave, Komárne a Trenčíne. Od roku 1945 bol lekárom v Modre, neskôr riaditeľom Ústavu národného zdravia, lekárom pre Modru a širšie okolie až do svojej vážnej choroby. Mnohí pacienti ešte i dnes na neho spomínajú ako na veľmi dobrého lekára. Ďalší lekár je profesor Igor Kutlík. Po absolvovaní lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave pôsobil ako patológ a založil katedru patologickej anatómie lekárskej fakulty v Košiciach. Pôsobil ako vedúci oddelenia patológie psychiatrické liečenie v Pezinku a na výskumnom ústave lieči v Modre. Je držiteľom titulu Zaslúžilý lekár, nositeľom medaily Jana Evangelistu Purkyne. Potom sú odstránené náhrobníky. Na tom mieste, kde je teraz areál Ľudovita Štúra, bolo odstránených 15 hrobov alebo náhrobníkov. No a boli tam aj také zaujímavé osoby pochované ako Johann August Beniš, prvý riaditeľ preparandie, Lajos Braxatoris, to bol mestský vicenotár, učiteľ Samuel Brunovský, Jozef Čistý, učiteľ, Emil Brunovský, homolog, hospodár, pokladník v banke, Jozef Ott, konrektor gymnázia, Jozef Dubovský, na jeho mieste stojí, na mieste ich mlyna stojí teraz sirotinec, Jozef Majer, inšpektor, Anna Judita Dubovská, tá darovala vlastne ten mlyn na sirotinec, potom Karol Štúr, Pavel Zoch. V hrobi Karola Štúra a Pavla Zocha pomníky sú pri múre a z týchto ostatných sa len tri zachránili alebo tri odložili a sú dole pochované nad Izákovcami, kúsok vyššie. Tam pripoti. Jeden je tak dopredu veľmi kríž naklonený, aké by chcel padnúť. Tam za tým sú pochovať tieto odstranené pamäti. Ešte to vráte, prosím vás. Toto je on. Tieto dva sú tuto pôvodné pri tomto krivom. Ten je tak dopredu veľmi naklonený. No a ako sa citlivo riešila otázka pamätníka Ľudovita Štúra, svedčí toto, že je tam pol hrobu, pol kameňa, takto tým rámom, alebo jak by sme toto obrubou zakrytých. Takže keby sa niekedy možná, že upravoval pamätník Ľudovita Štúra, možné by bolo asi aj ten hrob niekde, buď ten kameň priemiestný, lebo vypadá to dosť tak akože nekultúrne. No, Dušan Samuel Jurkovič. Patrí najvýznamnejším osobnostiam slovenskej stredoeurópskej architektúry. Ako absolvent štúdia architektúry vo Viedni projektoval veľké množstvo významných budov a objektov na Morave, v Čechách a na Slovensku. Všetky nesú známky jeho typickej, originálnej, často ornamentálnej národnej umeleckej tvorivosti. Ako dôstojník Cisársko-kráľovskej armády naprojektoval desiatky dodnes zachovaných a udržiavaných vojenských cintorínov v Haliči. Medzi jeho najvýznamnejšie diela patrí mohyla Milana Rastislava Štefánika na Bradle. Modré je autorom viacerých stavieb. Patrí k nim aj evangelický sirotinec, obytné domy na Podhorskej ulici a návrhy pomníkov na cintoríne aj v Modre, aj na Kráľove. Napríklad aj vila v Hammerstíli, tie mestské domy, čo sú zochové domy. No a tuto na cintoríne je tá rodina Štetková, to bola ako jeho sestra, to je pomník pána Ernejho, Ernestína Čistá a Šimon Roháček. Tie štyri projektoval Dušan Jurkovič. Ďalej poďme.
No toto je miesto, kde som bol upozornený docentom Herdelským, že tu sú pochovaní tam na tom voľnom mieste štyria nemeckí vojaci, ktorí boli pochovaní v apríli 1945 v Modre. No, október, november 44. Tak pardon. Docent Herdelský mi o tom povedal, tiež som to považoval za zaujímavé, že pod kostolom v Cintoríne boli tiež pochovaní nemeckí vojaci, ale tých exhumovali a odviezli preč. O týchto sa buď nevie, alebo nebolo nič záujem. No, nepodarilo sa v podstate vzbudiť absolútne žiadne záujem, hoci bolo možné sa obrátiť na tú centrálnu kartotéku v Berlíne, pretože každý nemecký vojak, ktorý padol, bol pochovaný na nejakom mieste a ten jeho bezprostredný veliteľ musel napísať a vyhotoviť kresbu, kde bol pochovaný a polovicu tej jeho vojenskej známky posielal do centrálnej kartotéky do Berlína a druhá polovica sa nechávala v hrobe. Čiže podľa toho to sa dá identifikovať. Ja som bol na tom pohrebe, no a tu bola veľmi zaujímavá vec, čo sú tu starí Modrania, tak tí vedia, že tu za tzv. Alebo slovenského štátu bola dosť, bol dosť veľký nesúlad medzi dvomi farármi. Medzi farárom Dérerom a medzi dekanom Štefancom. Farár Dérer a dekan Štefanec týchto nemeckých vojakov pochovávali. No a už dneska v tejto slobodnej demokratickej republike sa dá konštatovať, že ich predsa len niečo spojilo, mali spoločný osud. Pretože tak, ako sa nepodarilo prezentovať knihu o farárovi Dérerovi, tak aj v zozname katolíckých osobností je vynechaný farár Štefanec. Je pochovaný v Modrej na Cintoríne? Není pochovaný v Modrej na Cintoríne. Takže budeme mať ako... No, ďalej je... V auguste 1936 zomrel v Modrej vo veku 88 rokov hudobný skladateľ a organolog Štefan Janda. Modre pôsobil ako učiteľ v rokoch 1874 až 1914. Bol autorom duchovných skladieb a pracoval tiež ako poradca pri stavbe orgánov. To určite viete, kde je ten pomník, alebo ten hrob, keď sa ide od kostola vedľa starej Marnice dolu. Tam sú tieto. Tiež mi to pripadalo zaujímavé, lebo je tam napísané, že Regens chorý. A to sa používalo v tých českých filmoch obrodeneckých a tak. Na Slovensku sa tento výraz nejak nepoužíval. To bol organista a učiteľ, nie? Tak, taký výraz to mal. No, to sú všetky tieto pomníky. Potom sú tu zoznamy ľudí, ktorí boli väznení, napríklad PTPáci, to bol Jan Bakoš, Mikuláš Durica, Robert Langl, ten tu není pochovaný. Ale všetci enti sú William Lázar, William Pata, Gustav Šimko, Jan Šimko, Michal Sinak a William Šimko, tí sú tu pochovaní v Modre. Ďalej, to sú lekári. Ten Bodický bol spomínaný, Žilinčan, Viktor Daubinger, to je jeho pamätná doska, Erich Moravčík, Ružička, neviem, lebo sú dvaja Ružičkovci pochovaní na Cintoríne, ale neviem, ani u jedného není napísané vnútr, tak neviem, ktorý je. Karol Gajar, to je ten Štúrov, potom Štefan Odler a určite sú aj ďalší, o ktorých povedzme som sa učiteľia. Toto som len vypísal učiteľov, ktorí takýchto. Beniš bol ten riaditeľ preparandy, Samuel Brunovský, Jozef Odmajer, čistý, tí sú z tých, čo sú odstránené. Jozef Dobrovoda, Vladimír Voda, Kryško, Pavel a jeho žena Patáková, potom Stanislav Musil, Homolatý sú z vinárskej školy, pani Kišova, Talbingrova, Daniel Kopa, Jozef Kopa, Ladislav Kiš, brat pani Kišovej, Ján Izák, Elena Izáková, Jozef Čistý, organista, ktorý zomrel pred dvoma rokmi, William Capek, Jan Bibzan, Závodský, tiež som nevedel krstné meno, profesor Pavol Malatín, určite by sa našli ďalší. Farári, ten Štefan Suchání a potom Pavel Jakobej, ten je v zákristí, ale pomník Evangelického kostola, ale pomník je na Cintoríne.
Vladimír Oleksa, Gustav Moskovčák, Miloš Kíš, Bohumil Kadlečík, Vojtěch Adamovič, Michal Sinák a Vladimír Šefránko sú v Urnovom háji. Pavel Zoch, Samuel Zoch, Dušan Fajnor, biskup Karol Štúr. A určite, keby sa išlo, tak na evangelickej strane by sa ešte našli farári. Na katolickej strane neviem, asi kňazi a farári boli potom v tých domoch dôchodcov, kde keď zomrel, tak asi ho tam pochovali, nepochovávali po farnosti, ktorý pôsobil. Potom sú tu právnici. Julius Brichta, Juraj Brza, Svetozar Kupec, Antonovak a určite ďalší. To je len nejako námet, že akí ľudia sú tu na tomto cintoríne, o ktorých by bolo tiež dobre sa snažiť ako niečo zistiť. No a posledná je mapka, kde sú tie miesta zhruba približne tak vyznačené, kde sú tie jednotlivé hroby a miesta. No a tam som napísal, že ten modranský cintorín sa popri Martinskom a Banskobystrickom považuje za ďalší národný cintorín na Slovensku. Tak mali by sme sa snažiť, aby ten cintorín sa priblížil k tomu, aby sme mohli o ňom hovoriť, že je národný. No a posledné je poďakovanie týmto ľuďom, od ktorých som čerpal a pramene, z ktorých som čerpal informácie a vedomosti. Ak som na niekoho zabudol, sa ospravedlňuje. Tam som len napísal tie také, čo priamo som vedel identifikovať, od koho som to mal. Takže vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že som vás moc